Čo má spoločné Peter Sagan a Tank? Zelenú farbu. Kolo. Majú valcujú všetkých. Najčastejších vidím tak v zelenom. Peter Sagan jazdí na bicykli a ten má kolesa tak ako Tank. Zelenú farbu. Peter Sagan a Tank má spoločnú silu a rýchlosť. Zelenú kamufláž. Podľa mňa Peter Sagan je veľmi svalnatý a tým pádom to má spolu nejaký súvis. Tak si to zhrňme. Zelená farba, veľká sila, ničenie súperov. A k tomu jeden jednoduchý, ale zaujímavý fyzikálny jav. Na strednej škole sme mu hovorili valenie bez prešmikovania, dnes mu budeme hovoriť jednoducho pekne sa valiť. O čo ide? Majme na kolese namotaný špagát. Ten sa pri valení z kolesa odmotáva na zem a slušne sa ukladá, bez toho, aby sa niekde šmíkal, alebo aby ho bolo niekde priveľa. Znamená to, že koleso sa pri jednej otáčke posunie dopredu o vzdialenosť, ktorá je presne obvod tohto kolesa. A takto sa kotúla koleso na bicykli, keď ho tlačíme, alebo keď na ňom ideme. A presne takto meriame obvod kolesa, keď ho zadávame do nového tachometra. Teraz si ukážeme, že to znamená, že bod kolesa, ktorý sa práve dotýka zeme, má nulovú okamžitú rýchlosť. A úvaha, to vôbec nie je zložitá. Keďže sa špagát pekne ukladá na zem, v momente uloženia má rovnakú rýchlosť ako zem, a teda stojí. A keďže je špagát namotaný na koleso, má rovnakú rýchlosť ako bod kolesa, ktorého sa práve dotýka. Bod kolesa, z ktorého sa špagát odmotáva, má preto rovnakú rýchlosť ako zem, a teda stojí. Ako je to možné? Pohyb kolesa sa skladá z dvoch pohybov. Otáčania a posúvania dopredu. Rýchlosť každého z bodov na kolese je potom súčtou rýchlosti od týchto dvoch pohybov. To znamená, že rýchlosť bodu na obvode kolesa, pochádzajúca z otáčania, musí byť rovnaká ako rýchlosť posúvania. Iba vtedy sa tieto dve rýchlosti odčítajú. To znamená ešte jednu, rovnako prekvapivú vec. V hornom bode sa tieto dve rýchlosti sčítajú, a teda horný bod sa pohybuje dopredu dvakrát tak rýchlo ako koleso. Dobre to vidno na fotkách, kde je spodná časť kolesa ostrá, ale horná časť kolesa je značne rozmazaná. Avšak ak je fotka robená z motocykla, ktorý sa pohybuje rovnako rýchlo ako bicykel, tak je ostrý stred kolesa a rozmazané sú okraje. Podobný efekt využívali aj maliari, keď chceli zdôrazniť pohyb niečoho ako koč. A čo to znamená pre Petra Sagana a ostatných cyklistov? Keďže bod dotyku sa nepohybuje, trenie medzi kolesom a podložkou je statické a nedynamické. A možno si pamätáte, že koeficient statického trenia je väčší ako koeficient dynamického trenia. V závislosti od podmienok to môže byť viac ako dvakrát. Trecia sila je teda väčšia ako pri šúchajúcom sa kolese a dovolí ísť cyklistom rýchlejšie. Ak ste sa niekedy snažili na bicykli výjsť do strmého kopca, určite viete, aký je to problém, keď vám zadné koleso začne prešmikovať. V zákrutách to potom znamená, že cyklisti môžu ísť rýchlejšie a ostrejšie, pretože trenie vie vyrobiť väčšiu dostredivú silu. Efekt v hornej časti kolesa zas musia brať do úvahy konštruktéri bicyklov. Pri väčších rýchlostiach je kľúčovou brzdnou silou odpor vzduchu. Keďže ten rastie s druhou osinou rýchlosti, najväčšia časť odporu od bicykla pochádza od hornej časti predného kolesa. A videli sme, že na pretekoch ide často o centimetre, ktoré sa takto dajú získať alebo stratiť. A čo s tým majú tanky? Spodná časť pásu, ktorá sa dotýka zeme, stojí. Horná časť pásu naopak upaluje dvojnásobnou rýchlosťou a tank predbieha. To znamená, že tank si vlastne položí na zem cestu, prejde po nej, za sebou ju zodvihne, prenesie ju pred seba, opäť ju na zem položí a opäť po nej prejde. Pás je vlastne taká namotaná cesta. Na budúce si povieme, čo sa s kolesom deje, keď sa valí nepekne. Dovtedy si môžete viac o peknom valení prečítať na linku v popise videa a prihlásiť sa na odber videí od Matfizie IN. A ak sa vám video páčilo, za domácu úlohu si môžete premyslieť, ako sa valí koleso železničného vagóna.